Bola niekde sodovkáreň Diamant. Neviem ani, kde to bolo, v ktorom dvore, kde vlastne pracoval môj dedo. A on potom dosť tragicky skončil. Tu neskôr sa stal sodovkárom aj on. To sa tak viaže k našej rodine, ale si tak uvedomujem, že som si vlastne nikdy nezistil, že ktorá to bola budova, napriek tomu, že mama mi to viackrát sa snažila povedať. No, sme tu. Ako získať tú prvú vetu je, keď ti niekto pošle hudbu a tá hudba je plná nejakých emócií. Čo sa mi darí napríklad so Sisou. Sisa mala ťažkú chvíľu a zavolala mi, že z toho vznikla nejaká pesnička a že mi ju posiela. Dostal som núkanie napísať na tú pieseň text. Tá jej kamarátka, ktorá zomrela, bola tanečnica a ja som napísal text o smrti baletky. To nebolo o tom, že ja by som teraz bol nejaký génius alebo čo. To je o tom, že som dokázal nájsť tú myšlienku, ktorú tam Sisa uložila. A vrátiť jej ju naspäť. To sa dá v tej chvíli, keď niekto píše hudbu zmysluplne. Viac ako dotyk, chýba mi hlas. Slová, čo vzduchom krájajú čas. Tie bežné slová o počasí, čo majú význam, lenže tu si. Viac ako náhle splynutie tiel, chýba mi pocit, že by som smel letmo sa dotknúť vône, čo máš. Lúčiť sa boskom, keď odchádzaš. Viac ako voda, z cigariet dym, chýba mi, že si v noci, keď spím. Po pravej ruke mám z perín dláň. To prázdne miesto, čo ponúka. Otvorím okno, nech Vánok ťa zobudí. Priveje slnko, čo prebrala jar. Nos púčik snežienky derie sa páperín. Perami vytuším za nosom tvár. To, čo je podstatné v mojom živote, sa vlastne ukáže až na jeho konci, až niekde pred smrťou. Málo fotiek, stotín šťastia, málo sviežich úsmevov, málo miest na niečí dotyk. Málo času pred sebou, málo lásky v hĺbke duše, aj tá niekde zakliata. Málo boskov, ktoré pália, málo chvenia v objatiach. Malú nádej daj, ó Bože, malú iskru do očí. Nech to prhli, dýcha zviera, nech sa hlava zatočí. To je ten hlavný fotomaratón. Bolo najneočakávanejšia vec možno v mojom živote, že som to nejakým zázrakom vyhral. Niekto ti ma vzal, prišiel nad ránom, keď je človek nepozorný. Len tam zrazu stál, utrhol zámku a ranným snom prebehol mi. Je to asi tým, že cítim nádej, ktorá býva k tretím krutá. A tak idem s ním. Vlastne už dávno bola som ti ukradnutá. Padla si mi do oka, stala si sa slzou. Krátky príbeh o láske, čo po tvári sklzol. Utriem si ju prstami, nech je chvíľu v dlani. Z mora slaná kvapôčka, ktorá neprischla mi.